Na Salesiánské střední odborné škole svatého Josefa Dělníka v Žilině se konal den otevřených dveří. Zájemci o studium měli šanci poznat, jak škola funguje. Seznámili se s profesionálním zázemím, ale dostali i příležitost najít odpovědi na otázky o povolání, na které se nemají koho zeptat. Najmä žiaci 9. ročníkov základných škôl sa mohli prísť osobne pozrieť. Učitelia nám ochotne predstavili školu, vyučovacie odbory a priestory, ktorých sa pripravujú študenti pre svoje budúce povolanie. Každý účastník odchádzal s dobrým pocitom. Je to dobrá škola a uvidím, že či tu pôjdem. Prišiel som tu hlavne preto, lebo ma zaujíma automechanika, pozrieť sa, ako to tu vypadá. Murárčina by ma možno bavila. Neviem, potom v pohode boli aj tie automechanici, ale to ma asi moc nebaví. Prišiel som tu kvôli oboru grafika, pretože ma bavia počítačové siete a práca s fotografiou. Tunajší študenti boli do tohto veľkého dňa naplno zapojení. Previedli nás po dielňach, kde sme mali možnosť vidieť stroje a náradie, ktoré na praxi používajú. Teraz rozhodujem medzi lakovníkom, elektrikánom alebo mechanikom. Na praxi robíme klampiarsky kurz. Teraz máme elektrický kurz. Výber študijných odborov je skutočne bohatý. Je to odborná škola, kde teda máme odbory automechanik, autoelektrikár, autolakovník a potom sú to odbory stavebné stolári, murári a štvoročný študijný odbor grafik digitálnych médií. Tak našim záujemcom sa snažíme prezentovať taký bežný život na škole. Majú možnosť si prejsť cez triedy, v ktorých prebieha vyučovanie, majú možnosť si prejsť do dielní, kde prebieha praktické vyučovanie v našich dielňach. Študenti na strednej škole však okrem vyučovania a praxe sú aj duchovne formovaní. Máme svätú omšu raz do týždňa a možnosť pristúpiť aj k sviatosti zmierenia, ktorú kedykoľvek nás zastave, tak sme k dispozícii. Potenciální studenty žilinské školy čeká povídání, ale i nové zážitky na dalším dni otevřených dveří už 9. prosince.